Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Tak ahoj, já tě vítám na našem YouTubeovém kanále Mergadovskom. Děkuji. Pomůžem tě poprosit na začátku, aby si se představila, kdo si a pro koho pracuješ? Jasné. Moje jméno je Daniela Zrelaková, pracujem pre slovenskou platformu Shopalike.sk, českou platformu Shopalike.cz. Ako spoločnosť sa nazývame Visual Meta a sme porovnávač produktov na internete e-commerce oblasti. Shopalike vlastne funguje aj v iných krajinách, tak môžeš nám predstaviť, kde všade ho nájdeme? Áno, momentálne fungujeme v 13 krajinách, fungujeme najmä v Európe. Nájdete nás v CEE, kde sa nachádza Slovensko, Česko, Maďarsko a Poľsko, ale máme samozrejme napríklad aj Nordic krajiny, kde je Švédsko, Fínsko, Dánsko a podobne. A pôsobíme aj v Španielsku, v Taliansku, Francúzsku a samozrejme, keďže sme nemecká spoločnosť, Nemecko a Rakúsko. Uh-huh. A na aký tovar sa špecializujete? Čo všetko môžu e-shopy u vás inzerovať? Špecializujeme sa na viacero kategórií, ale dve najhlavnejšie sú pre nás oblečenie, fashion ako úplne najzákladnejšia kategória a následne za tým ide hneď nábytok. Uh-huh. Ale samozrejme máme aj iné kategórie, napríklad čo sa týka kozmetiky a podobne. Máme viacero kategórií, máme viacero filtrov a na základe toho môžu zákazníci u nás veľmi dobre vyhľadávať. Uh-huh. Tak ako vlastne Shopalike funguje? Keď som zákazník, tak vlastne, alebo takto, keď som e-shop tak, a chcem inzerovať na Shopalike, tak čo musím urobiť preto? Áno, keď je niekto e-shop a chce inzerovať na Shopalike, je dobré, aby išiel na našu stránku. A registrácia je veľmi rýchla a jednoduchá, je to naozaj iba pár krokov, stačí vyplniť veľmi krátky dotazník v priebehu pár minút len s telefónnym číslom, s e-mailovou adresou pre nášho budúceho partnera a s tým, aby nám poslal URL adresu, samozrejme jeho shopu. Mm-hmm. Následne sa ten e-mail dostane k nám. Ja som first point of contact, to znamená prvá kontaktná osoba, ktorá pre Slovensko a pre Česko zabezpečuje. Pozriem sa na ten obchod, či spĺňa všetky naše kritériá a podobne. Uh-huh. A následne na to kontaktujem klienta telefonicky a e-mailom. Uh-huh. Čo sú pre vás tie najdôležitejšie kritériá? Dôležité kritériá sú samozrejme, aby mal obchod dostatočné množstvo produktov, lebo samozrejme máme nejaké minimum, pod ktoré uh-huh. obchod nemôže spadať, inak s ním žiaľ nemôžeme spolupracovať. Je dôležité, aby mali viacero možností platby, to znamená, že aby to nebola jedna alebo dve, čím viac, tým samozrejme lepšie. Je dôležité, aby mal obchod správne zaradenie produktov, aby mal aj on, povedzme, rozdelenie na nejaké kategórie a podobne. Uh-huh. Keď som teda e-shop a inzerujem u vás, tak môžu napríklad tí, čo u vás nakupujú, písať nejaké hodnotenia na tieto e-shopy? Máte nejaký systém napríklad zaraďovania tých produktov alebo tých e-shopov potom na základe toho? Na základe recenzie? Mm-hmm. Nie, takto nefungujeme. Viem, že je to u niektorých porovnávačov takto, ale my nefungujeme na základe recenzií. Mm-hmm. Môžu písať samozrejme nejaké recenzie zákazníci, hlavne na obchody. A my ich môžeme samozrejme nemusíme zverejniť, ale čo sa týka zoraďovania produktov a podobne, fungujeme na algoritme CPC a popularita. Uh-huh. Tým sme iní ako naši niektorí konkurenti, pretože u nás nejde len o cenu. My sme hlavne porovnávač produktov. Uh-huh. To znamená, že samozrejme CPC je dôležité, čo znamená cost per click, cena uh-huh. za preklik u nás, ale dôležitá je veľmi aj popularita produktov. To znamená, že ak má nejaký obchod produkty, ktoré sú skutočne na našej platforme veľmi aktuálne, vyhľadávané a navštevované, nepotrebuje mať to CPC veľmi vysoké, aby sa nachádzal na tých prvých stránkach, mm-hmm. ale bude sa na nich nachádzať sám prirodzene, pretože získava popularitu od zákazníkov. Mm-hmm. A táto popularita sa teda zbiera automaticky, potom sa to vyhodnocuje? Alebo... Áno, presne tak. Je veľmi dôležité, aby klienti chápali, že teda nie je to zo dňa na deň a že samozrejme potrebujú byť trošičku trpezliví na začiatku, kým si zákazníci zvyknú, kým zistia, že teda máme nový obchod, kým sa produkty zaradia, samozrejme ten proces nejaký čas trvá. My z našej strany, každá jedna krajina, čo je veľkou výhodou, musím povedať, má svojho account manažera a ten sa o jednotlivé obchody stará. Pomáha im s kampaňou, robí rôzne optimalizácie a podobne, ak potrebujú niečo zmeniť, vylepšiť, na to je tam daná kontaktná osoba, account manager, native speaker, to znamená v danom jazyku pre každú jednu krajinu, čo je taktiež veľkou výhodou. A on im s týmito vylepšeniami pomáha a taktiež im robí aj
tzv. First Performance Review, čo znamená, že po pár týždňoch, keď je ona, u nás už obchod online, povedzme 4-5 týždňov, následne dostane od nás vyhodnotenie, hĺbkovú analýzu z našich systémov a čísel, ako sa momentálne obchodu darí, čo by bolo dobre vylepšiť, aké sú momentálne výsledky a podobne. A môže s tým samozrejme ďalej pracovať, s našou pomocou. Takže z tvého pohľadu vlastne, čo je najlepšie pre tie šupy, prečo by si mali vybrať túto platformu? No určite sme iní minimálne tým, že teda nie je to iba o CPC, nie je to iba o cene, ale je to určite o popularite. Máme momentálne skutočne vysoké množstvo obchodov na našej platforme, na oboch, na všetkých respektíve, na tých, ktorých sa ja špecializujem určite. A account manager je obrovská výhoda, pretože dostali sme, musím povedať, aj pochvalu od našich klientov, že z iných strán, z iných porovnávačov je to skôr, povedzme, také technickejšie a podobne, ale my sa skutočne snažíme našim klientom pomôcť, aby dosahovali čo najlepšie výsledky a skutočne nám na tom záleží. To znamená, že ten account manager sa skutočne stará o ten obchod, snaží sa im pomôcť, snaží sa im urobiť pre nich tie analýzy a podobne. To, že sme samozrejme vo viacerých krajinách, je výhoda taktiež do budúcna pre klientov, pretože ak začnú v jednej krajine s jedným obchodom, môžu sa do budúcna rozširovať, to znamená začnú na Slovensku, môžu prejsť do Česka alebo naopak, môžu to rozšíriť ďalej do Poľska, Maďarska a tak ďalej, to znamená do všetkých 13 krajín a stále môžu mať kontaktnú osobu, napríklad mňa, ktorá budem pre nich kontaktnou osobou, nepotrebujú mať cudzí jazyk, španielčinu či angličtinu a ja to svojim kolegom všetko odkomunikujem. A stáva sa to, lebo v podstate v e-commerce svete mi na Slovensku a v Čechách my sledujeme ten trend, že teraz ako keby tá expanzia je naozaj taká výrazná téma. Určite. Tak máte to už aj vy tak vypozorované, že sa e-shopy na vás obracajú, že sa snažia o tú expanziu? Určite áno. Stáva sa mi to aj s obchodmi, ktoré momentálne u nás na platforme sú už nejaký čas. A v poslednom čase sa mi to veľmi často stáva aj s obchodmi, ktoré k nám prichádzajú ako nové, že začneme povedzme mesiac na Slovensku alebo v Čechách a následne na to sa rozširujeme ďalej. Nedávno som mala medzinárodnú spoluprácu dokonca pre 9 krajín s jedným obchodom, ktorý prišiel, mal záujem rovno začať. To znamená, že a musím povedať, že zatiaľ sú veľmi spokojní. Takže určite je to momentálny trend. A napríklad mávate aj nejaké akcie ako je Black Friday alebo nejaké takéto akože sales? Určite áno, máme Black Friday samozrejme, ktorý sme mali taktiež minulého roku a momentálne máme Summer Sales, ktorý prebieha počas leta, ale nie sú to jediné akcie, máme rôzne výpredaje alebo rôzne akcie, povedzme pred začiatím školy, samozrejme keď Halloween alebo samozrejme vianočné a podobne, takže tieto obdobné marketingové kampane určite áno. A keď sa chce do nich e-shop zapojiť, musia sa niekde prihlásiť, alebo toto funguje akým spôsobom? Funguje to tak, že my ich určite kontaktujeme z našej strany, či už prostredníctvom mňa alebo account manažera danej krajiny. My samozrejme dáme shopu vedieť, či už telefonicky alebo e-mailom, že takáto možnosť je. Pošleme im všetky informácie k danej kampani, ako sa momentálne situácia vyvíja, čo k tomu potrebujú, akým spôsobom sa tam dá zapojiť. A následne na to samozrejme oni nás môžu kontaktovať a my im so všetkým pomôžeme. Super, tak ja ďakujem za rozhovor a budeme sa tešiť na ďalšie novinky od vás. Super, ďakujeme aj veľmi pekne.